Piešťany nie sú svetové iba vďaka kúpeľom, ale najnovšie si získavajú kredit aj prostredníctvom vzdelávania. Presnejšie zásluhou netradičného vzdelávacieho centra, ktoré už má medzinárodné ocenenia a patrí k svetovým unikátom. Ešte nedávno to pritom bola iba stará schátraná budova elektrárne. Čím je tento vzdelávací program zvláštny a výnimočný? Odpoveď je jednoduchá. Na rozdiel od bežného vyučovania na slovenských školách, tento je atraktívny. A prečo je atraktívny? Cítite to, vnímate tú danú vec. Si to ten človek chytí a vyskúša si to. Tu máme možnosť si to zapojiť. Študentov a žiakov v bežných školách nudí priveľa teórie a nezáživný výklad. Tu im dajú do rúk kablíky, baterky a musia to zapojiť. Praktické vyučovanie je oveľa lepšie. A ja ako blondína, keď to chápem, tak... Tento spôsob vzdelávania ukazuje na to, že aj ťažkú a neprístupnú fyziku je možné podať prístupne a príťažlivo. Konkrétne sa tu učia príťažlivým spôsobom, najmä o elektrine. Študent príde a musí nájsť nejaký kľúč alebo kód alebo vypočítať nejaký príklad, aby sa dostal ďalej. Sú rôzne moduly a makety tých elektrární, či vodné, veterné. Vzdelávanie o zodpovednom nakupovaní. Workshopy, ktoré teraz prebiehajú, máme ich 5 druhov. Okrem vzdelávania je tu aj živé umenie, predstavenia, výstavy a rozprávky. Stará elektrárňa žije naplno, ale ešte pred pár rokmi to bola takmer ruína, nebyť majiteľa budovy západoslovenskej energetiky. Dal podnet pre študentov, aby oni vymysleli, čo by takéto chceli v niečo mať. Budova architektonicky ožila po 4 rokoch a hneď na to ožili aj jej útroby. Keď som do tohto priestoru prišla, tak som pochopila, že toto nemôže byť len múzeum. Ako bývalú herečku táto stavba uchvátila a vniesla do nej dušu umenia. V priebehu 1 roka projekt očaril mnohých u nás i v zahraničí a prišli aj ocenenia. Titul Pamiatka roka 2013, medzinárodné ocenenie BEFA. Dobrý chýr sa dostal aj na Island a študenti, ktorí sem prišli, nadšenie neskrývali. Náš nový minister školstva mal práve cestu okolo a tak neodolal pokušeniu urobiť krátku prepadovku. Aby žiaci aj učitelia, aj študenti mali radosť, keď chodia do školy. A nádej, že to raz naozaj bude aj na Slovensku, vzbudzuje fakt, že tento spôsob vzdelávania zaujal už aj samotných učiteľov. Zo Svetových Piešťan Anton Aramčík, televízia JOJ.